pravidelná starostlivosť o zeleň. Ahojte, moje meno je Jana Salusová a som maklerka z realitnej kancelárie Expert Experts. Ja vás vítam v mestskej časti Bratislava Dolné Hony alias Vrakoňa, kde mám pre vás pripravenú novú ponuku. Ideme si pozrieť štvorizbový byt, ktorý by si už možno zaslúžil malú prerábku. Preto sme ho poprekladali vizualizáciou. Lebo ako sa hovorí, je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Na mieste s perfektnou občianskou vybavenosťou, takže kým vy prídete na obhliadku, ja si odskočím do Teska na pečivko. Dovidenia!